Vitajte na mojej vode. Dnes si povieme, aký ionizátor vody sme si po dlhoročných skúsenostiach vybrali do našej ponuky na mojavoda.sk a prečo. Prečo piť ionizovanú vodu? Ionizovaná voda obnovuje acidobazickú rovnováhu. Udržiavanie správneho pomeru kyselín a zásad v tele je pre správne fungovanie organizmu kľúčové. Keď je telo príliš prekyslené, napríklad nadmernou konzumáciou kyslých jedál, stresom alebo nedostatkom zásaditých látok, môže to viesť k acidobázickej nerovnováhe. Telo sa snaží túto nerovnováhu vyrovnať tým, že čerpá zásadité minerály, ako je vápnik a horčík, z kostí a tkanív. Tento proces môže spôsobovať oslabenie kostí, osteoporózu a viesť k ďalším problémom, ako sú napríklad obličkové kamene. Ionizovaná voda detoxikuje telo. Ionizovaná voda je preukázateľne lepšie rozpúšťadlo, preto je lepším nosičom živín do buniek, ale aj lepším odvádzačom toxických látok z tela. Ionizovaná voda zmierňuje zápalové procesy a podporuje čistenie krvi. Ionizovaná voda je bohatá na antioxidanty, ktoré sa nachádzajú aj v zelenine a ovoci. Antioxidanty neutralizujú voľné radikály, ktoré môžu poškodzovať bunky a urýchľovať proces starnutia. Pravidelným pitím ionizovanej vody sa môžete chrániť pred oxidačným stresom, ktorý je spojený s chorobami, ako je rakovina, srdcové ochorenia alebo cukrovka. Ionizovaná voda je prirodzený štít proti starnutiu a degeneratívnym ochoreniam. Ionizovaná voda zmierňuje prekyslenie žalúdka. Pomáha neutralizovať žalúdočné kyseliny, čo môže byť užitočné pri problémoch, ako je pálenie záhy alebo prekyslenie. Prečo sme si vybrali do našej ponuky ionizátor vody Respogenius? Je to kombinácia japonskej technológie, kvalitných komponentov, je vyrobený v Európe a preto vieme garantovať až 5-ročnú záruku. Tu je 6 top vlastností ionizátora vody Respogenius. Ionizátor Respogenius je veľmi vhodný na tvrdú vodu, ktorá je bežná na Slovensku. Ako jediný ionizátor na trhu nepotrebuje žiadnu dodatočnú predúpravu vody. Tým pádom odpadávajú vstupné náklady na zmäkčovač alebo reverznú osmózu. Odpadá posielanie ionizátora na pravidelný servis na čistenie, pretože ako jediný na trhu má vynikajúco vyriešený samočistiaci systém, kde stačí naliať čistiacu tekutinu a zapnúť čistiaci režim. Keďže si viete očistiť jednoducho ionizátor u vás doma, vždy máte zaručený maximálny výkon a vždy je ionizátor doma. Batéria ionizátora je trojcestná a plne nahradí pôvodnú kuchynskú batériu. Z batérie tečie teplá, studená a ionizovaná voda. Nie je potrebné mať dve batérie na dreze. Je vyrobený v EÚ a má garantovanú 5-ročnú záruku. Náhradný filter u nás kúpite za tretinovú cenu. Prečo si vybrať práve nás? Sme rodinná firma a na trhu sme od roku 2007. Kompletne sa staráme o našich zákazníkov a navrhujeme riešenia filtrácie vody ako sami pre seba. Máme 5-hviezdičkové hodnotenie na Google od našich zákazníkov po celom Slovensku pri vyše 800 recenziách za takmer 20 rokov starostlivosti. Neustále vás vzdelávame cez videá a e-booky ako napríklad e-book Ako si vybrať správny zmäkčovač vody alebo e-book Ako na nepriateľov obličiek. Tieto e-booky sa dajú stiahnuť na úvodnej stránke mojavoda.sk. Rozbory vody, inštalácie, záručný a pozáručný servis zabezpečujeme lokálnymi technikmi v rámci celého Slovenska. Náš odborný tím expertov na vodu vám bezplatne poradí najvhodnejšie riešenie filtrácie vody priamo pre vás. Kontaktujte nás. Tomáš a Andrea Kováčovci. Vaša moja voda.